Dámy a páni, vítajte v našom hudobnom autíčku. Dneska je štvrtok a máme takú vec na pláne, ktorú robíme raz za čas, pretože inak na to nevychádza priestor. A to je, že dneska ideme prekvapiť a potešiť nejakých ľudí. Robíme to, keď sa dá. Sám podporujem aj niektoré projekty, či už deti na onkologii, na Kramároch, alebo iné žiadosti o to, aby som mohol potešiť a podporiť pekný projekt. No a dneska ideme za deťmi, ktoré robia karate. A vlastne ten pán nám volal už 4 roky po sebe, len nikdy to nevyšlo. Takže tento rok vlastne prvýkrát na to máme aký taký priestor, tak sme si povedali, že potešíme hudbou a snáď aj prekvapíme milo. Takže ideme za nimi, oni o tom nič netušia, takže poďte s nami. Nič, akože tu je pánko, môj brat, čo sa stará o zvuk, vieš, miluje drony. Kokos, vždycky, keď potrebujem, aby dvihol solo na gitare, tak on dronuje fajnovo, vieš, a mňa není počuť. Ja to páči na jednej strane, že máme dronové videá, ale ja chcem, aby bolo počuť gitaru! Ďalší dron tu je, hore. Páni, už sme na mieste Čino. Práve tam niekde vzadu je vraj 120 detí, ktoré vôbec netušia, že nejaké prekvapenie sa pre nich chystá. A musíme nájsť taký ten vhodný moment, kedy by to pre nich bolo najlepšie, najvhodnejšie. Takže čakám tu, som jemne, som skrytý, ale za chvíľu vyjde pravda. Vyjde pravda von a verím, že si to užijú aj oni, aj ja a úplne všetci spolu. Iba jeden život s tebou, mi celý nestačí, mi nestačí, lebo s tebou žiadne nebo sa nikdy nemračí. Kričíme Adam! Normálne som povzbudený, dobitý energiou, lebo jednoducho perfektná energia, perfektná atmosféra. Tá radosť proste, to je najviac, keď môžeš niekoho potešiť. Aj také úprimné, jak to bolo teraz. A bol som na krásnom mieste pri niečom, čo má celé zmysel. A to je strašne dôležité, že sa zúčastňuješ na niečom, čo môže nejakým spôsobom urobiť možno ešte krajší deň a krajší život a krajšiu spomienku niekomu ďalšiemu. A oni to tu majú už celkovo aj tak veľmi pekné, lebo musím povedať, že ten tábor má krásnu myšlienku. Ja by som tiež asi sa prihlásil možno nakoniec, ale som rád, že som tam bol aspoň ako hudobný host. Veľmi rád sa vrátim znovu. Ďakujem veľmi pekne.